Ak si doteraz myslel, že delfínček je taký zlatý tvorček, ktorý sa len usmieva a je kamarát, tak na to zabudni. Delfína totiž zaujíma len jedno. Sex a drogy. Čo sú dve, takže jedno z toho. Sú to prakticky géniovia oceánu. Ich inteligencia je na takej úrovni, že sú schopní seba uvedomenia, to znamená, že sa rozpoznajú v zrkadle. Čo si povedzme úprimne, hlavne po akcii, s tým máme problém niekedy aj my. No spojenie inteligencie a hodne vysokého sexuálneho apetítu robia z delfína poriadne hovedo. Už mladé delfíny sa zapájajú do sexuálnych hier, ktoré sú často homosexuálne. Je zaznamenaných niekoľko prípadov, kedy jeden delfín doslova pojebal hlavu tomu druhému. Normálne do otvoru na dýchanie na hlave. Hej Braško, na čo myslíš? Na kokot. Dospelí samci dokonca vytvárajú skupinky a samiciam, volajme ich delfínky, bránia uniknúť a znásilňujú ich. Niekedy aj dni alebo týždne. A viem, teraz si možno hovoríš, že bože, ja chcem byť delfínka. No, sexuálny apetít na to máš, len tá inteligencia. Delfíny aj často masturbujú. Buď o morské dno, riasy, kamene, ale aj o iné delfíny. Nie je im cudzie skúsiť vošostať korytnačku, raju, alebo dokonca odjebať rybe hlavu a napchať do nej šulina, tak ako to vidíte v tomto videu. Dokonca to skúšajú aj na potápačov a na ľudí. V niektorých delfináriách prejavovali delfíny romantické či sexuálne náklonnosti voči svojim trénerom. Najznámejší je prípad Malcolma Brennera, ktorý tvrdí, že mal sexuálny vzťah s delfínicou Dolly v 70. rokoch, keď pracoval v delfináriu na Floride. Napísal dokonca o tom aj knihu a v nej opisuje ich vzťah a aj to, že mali spolu sexuálny styk. Nakoniec sa však rozišli, lebo vraj jej smrdela po rybacine. Povedzme si pre zmenu niečo krásne. Delfínky začnú vydávať špeciálne zvuky ešte pred pôrodom, aby sa mláďa naučilo ich hlas a spoznalo matku hneď po narodení. Lenže sa stáva, že niektoré delfíny tieto mláďata zabijú, pokiaľ nie sú ich vlastné, pretože čím skôr delfínica stratí mláďata, tým skôr sa dostane do štádia, kedy je opäť schopná mať sex. Výborne. Ale keď už ho majú, tak to robia takto krásne. Z očí v oči. Aj napriek tomu, že drvivá väčšina zvierat jebcuje odzadu. A ja preto verím, že ak sa nájde niekto, kto sa na teba dokáže pozerať dlhšie ako 4 sekundy, nebude sa pritom dokáže aj urobiť, tak to budete robiť presne tak, ako tieto romantické a nežné delfíny. Robí to tak, že nikto nemôže povedať, že som samozvaný.